Pri mne nestojí nikto iný ako spolumocenec vlády pre rómske komunity, pán Abel Ravaz. Ja vás srdečne zdravím. Dobrý večer a pozdravujem aj divákov. Ďakujem veľmi pekne. Pán Ravaz, momentálne sa nachádzame v divadle Arena, kde prebiehala Roma Spirit. Ako sa vám páčila táto akcia? Viem, že vy držíte záštitu nad touto akciou. Považujem za veľmi dôležité, aby sme každý rok ukázali, že sú pozitívne príklady na Slovensku. Nie ich zopár, ale naozaj desiatky. Aj tohto roku sme vybrali takých nominátov, ktorí reprezentujú naozaj to najlepšie, čo na Slovensku máme. Aktívnych ľudí, aktívne obce, organizácie, úspechy. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme zlomili sériu negatívnych správ takýmito pozitívnymi príbehmi. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Pán Ravaz, idú Vianoce, ide nový rok. Čo by ste vy ako splnomocnec, ale hlavne ako človek, povedal Rómom k Vianociam a k Novému roku? No idú sviatky a viem, že to je pre všetkých v tejto republike požehnané obdobie, takže pridávam sa k tomu, nech majú všetci požehnané Vianoce a najmä úspešný nový rok. Málo napätia, veľa úspechov, veľa radosti. A ja vám, pán splnomocnec, pán Ravaz, v mene divákov TV Roma Požomatár, želám veľa zdravia, veľa šťastia, božského požehnania, nech sa vám darí, nech vám všetko vyjde budúci rok, nech ste naozaj šťastní aj celá vaša rodina. To vám prajeme my všetci Rómovia. Ďakujem krásne, ďakujem. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.